Čaute. Dneska by som vám rád povedal niečo o proteínoch a o ich význame pre bajkerov a aký z nich môžu mať užitok. Proteíny veľa z vás stále vníma ako niečo, čo používajú kulturisti, mali veľké svaly a tak trochu nepatrí do vytrvalostných športov, ale táto dogma už dávno minulosť, pretože s proteínou môžu veľmi dobre ťažiť aj vytrvalostní športovci. Tá výživa sa v tomto smere posunula a v súčasnosti sa naozaj na tento prísun bielkovín kladie veľký význam, a to aj vo profesionálnych tímoch a celkovo aj vo vrcholnom športe, z čoho môžete čerpať aj vy. O čo v podstate ide? Bielkoviny alebo proteíny sa skladajú z aminokyselín a tie tvoria v podstate základné stavebné kamene organizmu. No a to, aby sa ten organizmus dokázal po náročnom tréningu zregenerovať, tak potrebuje, aby tie stavebné kamene mal. A to je aj úloha proteínov a aj dôvod, prečo sú aj vo vytrvalostných športoch žiadané a nájdu využitie. Základom je ten pravidelný prísun proteínov, teda bielkovín. Ako si to odhadnete, môžete použiť v podstate taký univerzálny spôsob, že si vyrátate na dennú spotrebu použiť 1,3 až 1,5 g na kilogram vašej hmotnosti a získate akýsi odhad. A ten by ste sa mali snažiť prijať postupne v priebehu celého dňa v menších dávkach. Dá sa to ideálne samozrejme klasickým jedlom, to je najlepšie, ale poznáte to, práca, stres, kopec roboty, nemáte čas jednoducho si stále kuchyť, variť a práve vtedy tie doplnky môžu pomôcť a môžu vám pomôcť doplniť tie proteíny efektívne a rýchlo. Tých proteínov je viacero druhov, napríklad značka Compava ponúka viaceré verzie, majú tam verzie, ktoré sú ideálne pred výkonom, ideálne po výkone, dokonca sú tam verzie pre vegánov, takže to je naozaj široké rozdelenie, ideálne, ak si to pozriete na stránke a vyberiete ten hodný. Čo však dôležite zapamätať je číslo. Veľmi často stretnete s číslom hodnotou 70, 60, 65, to je v podstate počet bielkovín na 100 gramov daného výrobku. Takže to je taký ten základný parameter, podľa ktorého sa môžete orientovať a podľa ktorého si môžete vybrať. Veľmi dôležité je vedieť, kedy tieto proteínové doplnky využívať, aby ste ich vyťažili maximum, a aj niekoľko takých modelových príkladov. Veľa z vás možno chodí ráno na tréning a nevie, čo si má predtým dať. Ak využijete proteín pri vašich aerobných tréningoch, teda v nižšej intenzite, môžete tým zároveň podporiť aj spaľovanie tuku, ale tým, že dodáte ten proteín, tak zároveň zabraníte tomu, aby ste si v podstate požerali vlastné telo a uberali zo svalej hmoty. Takže to je vhodné použitie a napríklad tam sa veľmi dobre hodí proteín Sport Premium, ktorý má Compava v ponuke a ktorý je ideálny napríklad na tieto situácie. Rovnako sa proteíny hodia aj pred vyšším a intenzívnejším výkonom, napríklad pred pretekmi. Ja osobne to používam napríklad, keď cestujem a čakám nejaký náročný maratón, tak si beriem svoje napríklad vločky a zároveň nejaký proteín. Keď si ho zarobím za len na tie vločky, tak mám výborné pretréningové jedlo. Je to ľahko stráviteľné, máte tam nejaký ten menší množstvo proteínov, máte tam sacharidy, takže je to výborné a ľahko prenosné a rovnako sa to nejako nepokazí. Takže ja to používam aj takto a pre mňa je to celkom ideálny spôsob toho použitia. Ďalším veľmi vhodným využitím je tesne po výkone. Najmä vtedy, ak ste si dali celkom dobre do tela a viete napríklad, že na druhý deň vás čaká niečo podobné, tak je fajn do toho potréningového drinku zahrnúť aj proteíny, ktorý sa môžete zamerať na tie, ktoré majú napríklad vyšší obsah BCAAčok, teda betvených aminokyselín, a napríklad v tomto prípade je to Zenway proteín od Compavy, a tým, že ich môžete skombinovať s nejakým cukrom, máte výborný potréningový drink a môžete to pekne nakombinovať, ako potrebujete. Takže máte proteín a dávate cukor podľa toho, aký bol ten tréning intenzívny, ale ten proteín je ten dobrý základ, s ktorým to môžete potom pekne mixovať. Keď vás čaká nejaké náročné tréningové obdobie, tak veľmi vhodným využitím týchto proteínových doplnkov je aj medzi jedlami. Tým môžete pekne zvýšiť celkový ten objem bielkovín bez toho, aby ste nejako extra zaťažili trávenie. A rovnako je veľmi dobrým spôsobom využitia aj ako náhrada jedla. Napríklad netréningový deň, kedy vás chytí hlad a máte na niečo chuť, tak ten proteínový drink je veľmi vhodná forma, určite lepšie ako nejaký fast food a podobne. A taktiež je to veľmi rýchlo na prípravu, takže to sú také možnosti, ako to ešte môžete pekne využiť. No a veľmi vhodným spôsobom, kedy nájdu tieto doplnky využitie, je tesne pred spaním. Predsa len telo najlepšie regeneruje počas spánku a ak mu dodáte tie potrebné živiny aj počas tohto obdobia, tak lepšie zregeneruje a bude mať tie stavebné kamene na tú obnovu. Práve vtedy nájdu využitie napríklad špeciálne nočné proteíny, ktoré majú trošku iné uvoľňovanie, uvoľňujú sa postupne a tie bielkoviny akoby dávkujú tomu telu, takže aj to je super spôsob využitia a rozhodne odporúčam, ak máte naozaj ťažké tréningy po sebe alebo celkovo dávate si zabrať, takže nezabúdajte ani na tento spôsob. Aby som to celé zhrnul, podstatou toho je, aby ste na tie proteíny nezabúdali. Je to veľmi častá chyba bajkerov,
A možno to je dôvod, prečo sa cítite unavení, prečo po tréningu nedokážete zregenerovať, prípadne sa celkovo ste slabí, často bývate chorí. Za to všetko môže aj nedostatočná regenerácia a rovnako aj nedostatok proteínov, ktoré tvoria, ako som spomínal, stavebný prvok pre všetky väčšinu procesov v tele. Takže nezabúdajte na tie proteíny a tá doplnková výživa je spôsob, ako ich môžete rýchlo a efektívne doplniť popri bežnej strave. Čaute.